Zdeni? Joj, dobre. Spýtam sa, či to zvieratko už je po smrti? Je. Kaku. Ty, tak on naozaj vyrába truhličky. Pozrieš tam aj kľúka. Tak dobre, tak sa pýtam, lebo Miško to rakvičky povedal, že vyrábate teda rakvičky pre zvieratka. Je to tak, je to naozaj tak. Peter Lisi vyrába truhličky pre zvieratka, ale... Ale nie hociaké, to sú prosto... Počkaj, darč. To nie, sú nie, veci, ktoré patria, patria k životu. Peter, a budeme sa tváriť ako tak pozitívne nad tým, pretože aj zviera si zaslúži nejaký taký súcitný a dôstojný odchod. V podstate preto som s tým aj začal, že tie možnosti tu, kým som aj prišiel ja, neboli. Ľudia to často nahrádzali nejak, ako sa dalo, ale... Tá dôstojnosť tam chýbala. Tak. Jasné mi to je. My máme tuto pripravené nejaké veci, to znamená Oče, aj také, ktoré si človek vie zložiť sám. Oče, prosím vás, toto. Zomrel mi psík, mohli by ste mu urobiť pohreb, ale tak čo ste, akože psový pohreb? To neexistuje psovi, ale ja vám za to zaplatím 5000 eur. Tak ste mali hneď povedať, že psík bol veriaci. No. No dobre, poďme sa tomuto venovať, lebo sú to naozaj pekné veci. Ja si myslím, že to mnohí ocenia, lebo takto obyčajne v živote chodí. Nechceme si z toho robiť veľkú srandu, len ale nie, trošičku tak... to zľahčovať. Zvieratko sa dožije bežne kratšieho života ako my a keďže tvorí súčasť našich životov, lebo takto obyčajne je, je to dôstojné a zaslúži si to. Takže aj takéto rakvičky vyrábate. Podľa veľkosti zvieraťa vyrobíte aj na mieru? V podstate vždy to je akoby veľmi rýchlo sa to rieši, čiže mám niektoré veci už predvyrobené a viem to vlastne veľmi rýchlo doručiť, no a ďalšia možnosť je potom na mieru to spraviť. A to tiež sa dá v jeden deň. Aj také menšie, napríklad gubka, neonka, keď, alebo všetko, tak. No, úplne všetko. Aj gubka, neonka. Ja napríklad, my sme prvého škrečka chúďa pochovávali v zápalkovej krabičke, v takej tej veľkej, vieš, no tak... Prosto sme absolvovali aj my to škrečkové obdobie. Sú ľudia, ktorí si objednávajú aj naozaj exkluzívne truhly? Určite. V podstate veľakrát, ak čas dovolí, tak sa naozaj dá s tým dosť pohrať. A mal som už aj také, že na Sokola, čo privátne lietadlo prišlo pre ňoho a v podstate to bol mramor z Verony, dozdobený zlatom a išiel do Dubaja. Na Sokola, takže... Tam si potrpia. Čo kone, napríklad? Trebárs, také kone... veľké zviera tam mám na mysli. Tam sa pochováva iba hlava, pokiaľ vie. V podstate je to hospodárske zviera, nie je to spoločenské, kedy tam tie pravidlá sú trochu iné, ale na výnimku sa dá pochovať naozaj úplne čokoľvek a treba to vyjednať s právnikom a vlastne s veterinou, no a potom stačí už iba vykopať základy jak na dom a treba tam už sa potom... Už to ide, ale dokážete, no na rovinu vám poviem, že ak by prišla objednávka z Dubaja, alebo ja som videl dokumenty, že tí dubajskí šejkovia naozaj majú kone, ktoré majú šialenú hodnotu a pravdepodobne sa ich nezbavujú len tak, že príde kafilérka. Presne, tam sa to v podstate robia sarkofágy skôr. Aha. Už také, že naozaj sa to do tých robiek dáva. Že to je podstatným zvieratám, lebo je to súčasť ich života. V prípade plázov, dá sa vyrobiť? Samozrejme, ja robím to už 5 rokov, čiže viem vyrobiť asi úplne všetko, v hociakom tvare. No ale taká 4-metrová anakonda, tak to je... No. Najprv namotáš. Ale to zroluješ. Zoberieš si to trdlo na trdelníka. To jak robia potrubie, tak popri tom sa musíš dohodnúť. Ťahajú internet, tak vtedy nebudete aj mne urobiť hrobík taký telemetrový. A na kondinu. Je to neetické? Aj v zábavnom programe? Ja neviem. To patrí k životu tých zvierat. Niečo sa začína, niečo sa končí, ale čo je zmysluplné, že aj takéto veci sa vyrábajú ako podstatným zvieratám, keďže už sú naozaj postavené na oveľa vyšší piedestál ako niekedy. Peťo, ďakujeme, že ste prišli. Všetko dobré. Peter Lisi vyrába aj takéto rakvičky pre psíkov a iné zvieratá.